Slovenská pivná korunka je odborná degustačná súťaž pre malé i veľké pivovary. Tento rok sa prvýkrát do súťaže zapojilo i pivo zo senického minipivovaru Štramák. Riškovci prihlásili do súťaže 2 vzorky pív a obe dostali cenu, čo je obrovský úspech. Mali sme tam 2 vzorky, svetlú 11 a svetlú 12. A tá svetlá 12 sa umiestnila na 2. mieste a svetlá 11 na 3. Toto umiestnenie svedčí o výbornej chuti a kvalite piva Štramák. Senické pivo bojovalo v konkurencii asi 30 vzoriek piva z 10 slovenských minipivovarov. Potvrdilo sa, že chuťové bunky poroty na degustačnej súťaži sú veľmi podobné chuťovým bunkám Seničanov. Podľa štatistík chutí Seničanom najviac svetlá 11. Zákazníci pivárne u Albína si teda vedia vybrať kvalitu. Pivo Štramák je tak obľúbené, že nestíha riadne dozrieť. Variť pivo stíhame, ale pivo nestíha dozrávať. Štramáci plánujú dokúpiť dozrievacie tanky, aby mali zákazníci pivo čo najchutnejšie.